Epické sci-fi Duna dostala nový trailer. Dwayne Johnson končí v série Rýchlo a zbesilo a Army of the Dead chystá pokračovanie. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start. Najočakávanejší film tohto roka dostal nový trailer. Epické sci-fi Duna prekoná svojou veľkoleposťou aj Star Wars. Takmer 3,5 minútová ukážka nám odhaluje doposiaľ najlepší pohľad na epos režiséra Denisa Villeneuve. Vydanie v slovenských kinách je aktuálne naplánované na 21. október. Dwayne Johnson dal drsným spôsobom najavo, že sa nevráti vo filmoch Rýchlo a zbesilo 10 ani 11. Jeho spor s Vinom Dieselom stále trvá. The Rock najnovšie vysmial praktiky, ktoré Diesel používa pri nakrúcaní filmov. Dokonca si rýpla aj Emily Blunt, ktorá sa Johnsona zastala. Ten sa viac v série Rýchlo a zbesilo neukáže, no jeho vyjadrenie znie, ako by zlomil palicu nad celou franšízou vrátane Hobbsa Shaw 2. Au. Celé vyjadrenie nájdete v článkoch na našom webe rewind.sk. Hororový vizionár James Wan je späť. Tvorca sérií Saw, Insidious a V zajati démonov odhaluje prvý trailer na horor Vtelenie zla. V hlavnej úlohe uvidíme herečku Annabelle Wallace ako Madison. Tu súžujú tie najhoršie nočné mori príšerných vražd, až kým nezistí, že všetky jej sny sú realitou. Báť sa budeme už 2. septembra. Tiež si pozrieme prvý trailer na historickú drámu The Last Duel od režiséra Ridleyho Scotta. Matt Damon a Adam Driver sa proti sebe postavia v stredovekom súboji. Herecké obsadenie doplnia Jodie Comer a Ben Affleck. Do kín dorazí 14. októbra. Hrana Bad Girl si našla svoju predstaviteľku. Stvárni ju latino spevačka a herečka z filmu In the Heights Leslie Grace. Dátum premiéry zatiaľ nepoznáme, no film si exkluzívne pozrieme na streamovacej službe HBO Max. I'm Bad Girl. Režisér Zack Snyder podpísal s Netflixom dohodu na viac rokov. V rámci nej vznikne pokračovanie zombie hitu Army of the Dead. Tiež nakrúči film Rebel Moon, jeho nenaplnený sen Star Wars. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Ak ste sa dozvedeli niečo nové, hoďte nám like na video a odber. Tie sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Vidíme sa po týždňovej pauze. Čaute.